Čo robí Karoro, keď momentálne nestreamuje? Po A. Vymýšľa nový content. Po B. Hľada si prácu v Punta Cane. Po C. Prepal všetky peniaze, čo mal. Alebo po D. Dáva mačkám jesť. Čo myslíte? Aká bude správna odpoveď? Je len jedna. Myslíte si, že vymýšľa nový content? Reálne, videli ste nejaký jeho nový content? Aký má Karoro content? Ne. Hľadá prácu v Punta Cane? Zamyslite sa nad tým, akú by tam prácu mohol mať. Po D, myslíte si, že dáva mačkám jesť? Tie mačky som mimochodom už veľmi dlho na streame nevidel. Takže označíme C? C ako správna odpoveď? Označíme. Je to správne! Nebolo to také ťažké, nie?